Všetci moji, vlastne aj táto, aj bratia hrali hokej, tak už som bol na to tak pripravený, že aj ja budem, ale neľutujem toho, že som začal hrať, lebo to veľmi super šport, ma to baví. Tak najskôr som bol ako hráč, lebo táto mi nechcel dovoliť, lebo chcel už mať nejakého korčuliara, ale tak ja som si to takzvané vyplakal, aby som išiel do tej brány a moc neľutujem toho, lebo je to fakt super. Prínos je obrovský. Hrenčí bol v podstate, ak si povedal, celý rok bol v projekte. Pracovali s ním dennodenne reprezentační tréneri a popri tom ešte chytla niektoré zápasy za juniorku. No ale tým, že vlastne u nás juniorka vypadla, tak sme ho stiahli a ten prínos pre to družstvo je neskutočný. Ťažké, ja niekedy tých chalanov aj ľutujem viac menej, lebo ten hokej v juniorskej súťaži je iný, je rýchlejší, rozumnejší, taký skúsenejší. Potom prídu dole do dorastu, kde ten hokej je taký viacej, nechcem povedať pojašený, ale taký živelný. Čiže je to ťažké pre tých hráčov. Čo sa týka brankára, čo sa týka Hrenčího, pre neho to možno ešte ťažšie, lebo tie strely dorastencov sú povolení si tvrdí oveľa slabšie ako juniorských hráčov a to Bož ešte aj Hrenčí chytal aj prvú ligu. Takže tie strely mužov sú ešte tvrdšie a presnejšie ako dorastencov. Dávid je môj vzor. Vždy aj bol, aj bude, lebo tak viem to vnútro a zákulisie toho hokeja, takže vždy keď niečo potrebujem, tak sa ho spýtam, poradí mi a či s jedným alebo s druhým bratom máme super vzťah. Ako ideme tiež do toho ako vtedy zámeru, že chceme vyhrať a moc sa nepozeráme na tie osobné štatistiky, že ako kto hral, ale chceme proste každý bojovať za toho druhého a ukázať tú tímovosť, čiže máme na to. Tak na majstrovstvo ideme s tým, že chceme vyhrať každý zápas a ukázať svoju kvalitu, ako máme mužstvo. To doma budeme mať určite tú podporu od tých fanúšikov, takže ideme do toho na 100% a nepozeráme sa, čo bolo minulý rok. Nová sezóna, nové cieľe a nové víťazstvo budú.